prvej časti podcastu, v ktorom sme hovorili o láske počas vojny a po nej, sme si priblížili príbeh manželov Domanovcov, ktorí sa zoznámili v Anglicku. Po pár mesiacoch to vyzeralo, že pán Doman bohužiaľ padol pri bojoch na Dukle. Našťastie to nebola pravda, bol len ťažko ranený. Prežili spolu aj nenávisť, ktorá sa zdvihla proti pani Ailese a po februári 1948 a aj vyhodenie pána Domana z armády. Hovorili sme aj o pani Viere Urbanovej, neskôr Stehlíkovej, ktorú z územia Ukrajiny tajne prepašoval na Slovensko slovenský vojak, ktorý sa do nej zamiloval, tu si ju vzal za ženu a takto jej zachránil život. Pani Viera spolu s ním sa zapojila do Slovenského národného povstania, bola vtedy už vo vysokom štádiu tehotenstva. Naozaj zišla len na pár dní porodiť a so štvorňovou dcérkou sa vrátila naspäť. A hovorili sme aj o novodobom príbehu partnerstva a nájdení takej spriaznenej duše a lásky na súčasných vojenských misiách. Dnes si povieme o ďalších príbehoch partnerstiev, ktoré začali počas vojny a pokračovali po nej. Mojím hosťom je opäť Pavol Vitko, publicista, ktorý tieto príbehy zaznamenal. Moje meno je Veronika Homolová-Toltová a toto je 24 podcast. Pálko, vítaj opäť u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začneme teraz príbehom manželov Grovčíkovcov, ale na to, aby sme ho dokázali pochopiť celý, respektíve aby mal naozaj taký ten ucelený obraz, si musíme povedať o pánovi Grovčíkovi a o tom, ako vlastne vnímal to obdobie tesne pred vypuknutím druhej svetovej vojny. Pán Mikuláš Grovčík pochádzal z Vikartoviec od Popradu. Hej, bol to taký hrdý tatranec a bol to presvedčený demokrat. Hej, keď prichádzala tá doba nacifikácie a postupu Hitlera v Nemecku a Anschluss a tak ďalej, tak jednoducho on veril tomu Československu a veril demokracii a úplne hovoril, že ako ho to ranilo a potom ako ho to poburovalo, že z tých tamojších Nemcov sa stali Nemci úplne iní, hej, predtým to boli jeho kamaráti a odrazu tam hajlovali a podobne, alebo z tých slovenských ľudí, ktorí trebárs nie až tak vynikali, odrazu sa stali gardisti a tvárili sa ako páni sveta a jednoducho bolo mu z toho zle. Hej, hovorí, že toto akože nemohol prežiť a potom, keď ho teda pozvali, dostal teda povolávací rozkaz, tak nastúpil do toho vlaku, ale s tým úmyslom, že on skrátka tomuto štátu, slovenskému štátu slúžiť nechce. A že odíde, aby bojoval proti fašizmu, nacizmu. No aj sa mu to teda podarilo, aj s kamarátom a bolo to veľmi ťažké a zložité a cez tie maďarské hranice a aj ho chytili, aj vrátili, aj opäť. Takže dostal sa nakoniec do Bejrútu. On ti hovoril vlastne, že to bolo hlade, smede, a zime a strachu, však ten prechod. Hlad, smed, strach, bez koruny, a bez ovládania jazyka. Bez jazyka. Akože to človek, akože normálne, ako keby som sa ja rozhodol, že idem na mesiac, neviem dýchať na mesiaci, nemám oblečenie, aby som chodil po mesiaci, nemám nič. Áno, lebo to sa tak hovorí, že tí mladí chlapci sa zrazu rozhodli, že proste nebudú slúžiť slovenskému štátu, ktorý bol teda prohitlerovský, ale ujdu. A ono to znie tak jednoducho, že sa teda rozhodli a ušli, ale nebolo to vôbec také jednoduché. Nemal ani žiadne kontakty. Nevedel o nikom, že by šiel do Belehradu na veľvyslanstvo, kde bol taký styčný bod, alebo čo. On nevedel, netušil. Len vedel, že niekde na Blízkom východe, že skrátka sa niečo také formuje, to asi z nejakého rozhlasu alebo odkiaľ, no ale to, áno, my si to povieme, že rozhodol sa a odišiel. A máme teda tú predstavu, že sadnem na vlak, na motorku alebo do auta a za chvíľku som v Paríži. To bolo celkom cez úplne iné. Cez pol sveta a v podstate mám akurát nohy a chuť a odvahu. A gúraž. To je úžasné. Hej. A to boli ľudia, ktorí bojovali teda od toho prvého momentu, hej, cez celú tú vojnu. Hej, nie, kde už videl, že sa to niekde prikláňa, alebo čo. Skrátka, veľmi som si ho vážil. A veľmi často sme boli spolu. On tu, ja som za ním bol v Londýne. A aká teda bola tá jeho anabáza? Áno, tak sem prešiel do Francúzska. Tam bojoval. A samozrejme, Nemci Francúzov veľmi rýchlo porazili a on bol vždy dosť sarkastický na tú francúzskú obranu, pretože hovoril, že v tých našich jednotkách bolo niekedy viac chuti bojovať a brániť sa ako medzi tými samotnými Francúzmi. A takisto
bol dosť kritický aj k niektorým československým dôstojníkom, ktorí tiež akože zobrali ako sa hovorí, utiekli. No ale skrátka bola taká situácia. On robil motospojku, v podstate sa takmer nedostal na tú odchodovú loď, pretože medzi ostatnými stále dúfal, že sa ten front niekde zachytí, ale v podstate to bolo beznádejné. Tak potom sa dostal do Veľkej Británie. Pridelili ho k letectvu. On aj chcel lietať, ale trošku ironicky sa vlastne stalo to, že veľmi rýchlo sa naučil po anglicky. Mal veľký talent na jazyky, tak ho poslali do škôl a pripravovali ho na obsluhu vtedy veľmi utajovaných a vzácnych radarových systémov. Hej, bol vynikajúci v matematike, bol veľmi dobrý v tom jazyku, takže vlastne mal ten sluch, hej, počul, hej, cez ten jazyk a tak ďalej. Takže vlastne vyštudoval školy a dostal sa k radarom a pracoval pri 312. československej stíhacej peruti RAF, kráľovského letectva. Čiže nelietal, ale pomáhal im vlastne, im pomáhal lepšie lietať. No jasné, v podstate zachraňoval životy, veď to bola obrovská, obrovská výhoda Britov, hej, že mali v tomto smere náskok pred Nemcami. Áno. On vlastne aj práve vďaka tomu, kde bol zaradený, spoznal svoju manželku, ale spoznal ju tak naviackrát, najskôr poznal jej hlas. On poznal jej hlas, preto, lebo keď aj preverovali tie spojenia a tak ďalej a ona pracovala na veži a on komunikoval pri tom rozličnom vyľaďovaní tých prístrojov a tak ďalej. A on sa zamiloval do jej hlasu. On vraví, že ja keď som to počul, ten jej hlas, z nej šiel taký pokoj a noblesa a šarm. A vraví, že ja som si ju ani nepredstavoval, lebo mohol by som byť sklamaný, alebo čo. Skrátka, zamiloval sa do toho hlasu. A potom na tú ich základňu prišiel Jan Masaryk, exílový minister zahraničných vecí a v nejakom hangári, ako aj teraz, alebo donedávna bývalo u letcov zvykom, sa uskutočnil tanečný večierok, hej, s malým pohostením a odrazu on ten hlas začul a vraví, vy ste tá dáma, s ktorou komunikujem z tej veže? No, že áno. No a bola to láska, tá prvé počutie. Hej. A aj prvý pohľad. A už aj potom prvý pohľad. A aj z jej strany našťastie. A našťastie z jej strany, takisto. Hej. On ešte v tú noc prevelili ich jednotku, skrátka sa musel zbaliť, ale stihli si akurát vymeniť adresy. A celý čas si písali. No a jemu sa potom tam vraj, sa mi tak posmievali chalani, že skrátka, no už som v tom, už som v chomute, už nejaká Britka a tak ďalej. No a ja som bol šťastný, že však áno, však chvála Bohu, veď ako som zaľúbený, úžasné. No, tak skončila sa vojna a naši vojaci boli už... Ešte pardon, treba povedať, že oni sa vlastne celý čas nevideli, len si písali. Áno, oni sa videli ten jeden jediný večer. Áno, a potom sa skončila vojna a oni sa už pripravovali na to, že vlastne odletia naspäť do Československa. Oni sa pripravovali na odlet do Československa, to boli posledné 2-3 dni a odrazu niekto, ako sa z toho vchodu na tú základňu telefonujú na jednotku, že skrátka má tam návštevu. A on netušil, že koho tam má za návštevu. A bola tam ona, hej? Jeho Margaret. No tak dostal akože priepustku na jednu jedinú vychádzku a ona bola zaľúbená, on bol zaľúbený a on sa aj hneď opýtal, že či si ho chce zobrať za muža. A ona vraví, že áno, áno, jasné. Druhýkrát sa videli. Druhýkrát sa videli. A že kedy? No že teraz. Zajtra. Takže zajtra. Teraz to už nešlo, lebo sa vychádzka končila, to bolo, dajme tomu na 3 hodiny, tak na ten nasledujúci deň dostali opäť priepustku na krátku vychádzku. Dvaja vojaci boli svedkovia a oni sa zobrali na tretie videnie. Ale žiadna svadobná noc alebo niečo podobné. Oni skrátka už sa dali do lietadiel a leteli do Československa. Takže ona zostala v Británii, on odletel. On odletel. A videli sa potom vlastne až v novembri 1945, kedy sa jej konečne podarilo vlastne z Británie prísť do Československa. Áno, prešlo pol roka, teda ona prišla do Československa, tak konečne mohli začať, dá sa povedať, ten manželský život. No ale to šťastie takisto netrvalo dlho, lebo začalo sa zmrákať. Hej. Prichádzala totalita a niektorí to doslova cítili v kostiach a dalo sa to nielen cítiť v kostiach. Tie znaky boli zrejmé príchodu totality ešte pred
rokom 1948. A oni boli jedni z tých, čo v poslednej chvíli sa im podarilo vrátiť do Veľkej Británie. Ináč by ich asi čakalo to, ako veľkú väčšinu ostatných, vyhodenie z armády, väzenie, nútené práce a život v pozícii občana druhej kategórie. Takže vrátili sa do Veľkej Británie, no a tam začínali. A nebolo to celkom jednoduché. U nás si každý, alebo každý, veľa ľudí si možno myslí, no dobre, vrátil sa do Británie, to je ako s tou cestou, že rozhodol sa a išiel bojovať. Vrátil sa do Británie a trvalo dlho, kým si našiel treba dobrú prácu, slušnú prácu a nakoniec sa pôsobil, aj vyučoval a pôsobil dlhšie ako, prirovnajme to, ako vedúci laboratórii na vysokej škole v Londýne. No ale jedna vec ich mrzela, hej, aj Margaret a jeho, že nemali deti. On ako sa vrátil do tej Veľkej Británie, vraví, že v nás bol taký stres, hej, najprv tá vojna, hej, potom to Československo, útek pred totalitou, potom sme začínali z nuly. Hej, a kým ako tak sa zabezpečili alebo rozbehli, tak už vraví sme boli starší, takže toto nás mrzelo, ale tá ich láska jednoducho vydržala a rozdelila ich až smrť. A to akože je, poviem to tak, že doslova. Hej, že pán Mikuláš sa vrátil na Slovensko, ale ešte k tomu by som chcel povedať, že bol veľmi taký milý, pozorný, galantný. Ona bola skôr taká prísna, britka. No ale mali takú dohodu, že on s ňou bude až do jej smrti v Británii. A ak teda zomrie skôr... Ona bola taká chorlavá, treba povedať. Ona bola taká chorlavejšia, on bol taká opora. Hej, tak, gentleman, jednoducho, to bol gentleman. Tak ak zomrie skôr, takže pôjde dožiť svoj život na Slovensko. Hej. On sa túžil pod tie Tatry vrátiť. Strašne sa túžil vrátiť pod tie Tatry. No ale stalo sa to inak. Hej. Nakoniec naozaj zomrel skôr on. No ale pred smrťou už mali teda tú dohodu, že pohreb bol vo Veľkej Británii, teda rozlučková taká slávnosť, povedzme tomu tak. A pohreb po prevezení jeho tela sa konal vo Vikertovciach pod Tatrami, tak ako si želal. Takže nakoniec on je pochovaný doma pod Tatrami, ona v Londýne, ale tam niekde sú opäť spolu, pretože tá ich láska na prvé počutie bola úžasná. Poďme na ďalší príbeh, ktorý sa teda tiež týka druhej svetovej vojny. A je to príbeh vojaka, ktorý v Británii cvičil našich parašutistov pred vysadením vlastne na tie špeciálne úlohy do vlasti. Vojaka, ktorý obdržal britský vojnový kríž z rúk maršala Montgomeryho za to, že veľmi rozvážne a veľmi rozumne zlikvidoval nemeckú zásobovaciu jednotku vlastne pri Dunkerku. A tým vojakom je Anton Petrák. Anton Petrák tiež patrí medzi tých ľudí, ktorých som tu teraz opisoval. Hej, taký mohutný, statný, rozhodný chlap, ktorého poprosíte o pomoc, keď sa necítite celkom bezpečne. Bol to muž, ktorý sa narodil vo Viedni moravským rodičom. Prijali československé občianstvo a on sa vydal na vojenskú dráhu. Na veľmi úspešnú vojenskú dráhu. Postupoval veľmi rýchlo po tých hierarchii, bol veľmi rešpektovaný, mal skrátka takú prirodzenú autoritu. Hej, niekedy človek môže vyštudovať hocičo, aj generálskú školu, ale jednoducho, ak to v sebe nemá, tak ťažko to získa. Ale on to v sebe aj mal, aj sa vzdelával a nakoniec teda slúžil tesne pred vojnou a pred rozpadom Československa v Petržalke a tu sa zaľúbil do pani Rudolfíny. Hej, no a pani Rudolfína sa stala jeho životnou láskou, lenže opäť to zaľúbenie trvalo veľmi krátko. Rozpadla sa republika a on ako teda s českými koreňmi, hoci teda Moravák narodený v tomto vo Viedni, musel odísť do Čech, čo bolo veľmi, veľmi nešťastné a veľmi smutné, pretože skutočne s celou tou plejadou skvelých českých profesorov, učiteľov a tak ďalej. No ale... Áno, to bolo to heslo Češi peši do Prahy. Češi peši do Prahy, bohužiaľ. Hlinkovci vykrikovali. Nehľadiac na to, teda, čo nám to pomohli všetko vybudovať. A v podstate po tom roku 1918 sme nemali takmer žiadnu inteligenciu a nás zachránili predtým, že sme sa už dávno nestali jedným drobným folklórnym súborom Slováci ako taký. Takže
Odišiel do Čiech, ale ešte predtým sa teda naposledy stretli, objali sa a on stiahol z ruky prsteň jediný, ktorý tam nosil, ktorý mu dala jeho mamka. Uh-huh. A nasunul jeho na ten prst a slúbili si, že tú vojnu prežijú a že po tej vojne sa zoberú. Hej. A s týmto sľubom sa rozišli. On ešte bol chvíľku v Brne, ale nemohol ísť, veľmi chcel ísť do Bratislavy na Vianoce v tom roku, myslím, že 1939, sa stretnúť ešte raz, ale už to nešlo. Jednoducho, už to bolo pri veľké riziko, tak potom cez Viedeň, cez Budapešť išiel na Blízky východ. No a opäť, ako sme hovorili, bol veľmi úspešný, cvičil našich výsadkárov a to už teda niečo znamenalo. Hej? Pretože to sú, dá sa povedať, v takejto situácii vyberaní tí najlepší z najlepších. A on jeden z tých najlepších patril k tým, o ktorých sa hovorí, že najlepší z najlepších. Ale mal aj také po všetkom, od morálnych zásad, cez jednoducho vystupovanie a cez tú svoju vojenskú. Už bol staručky, ale keď rečnil, tak to bolo jednoducho, než radosť počúvať. Človek bol obohatený tým, že môže niekoho takéhoto počúvať. No, tak jednoducho prežil vojnu, prišiel do Nepomuku. Známa je taká jeho fotografia v americkom čipe Willis, ktorý nafasovali Čechoslováci, tam ich vítali ľudia. Jeden náš spoločný priateľ Roman Juráš má presne podľa tohoto čipu Willis repliku, teda je to pôvodný čip Willis, ale je namaľovaný tak, ako bol tento čip Willis pána Petráka, takže aj takto ostáva v našej pamäti, si ho uctíme a s tým džízbom Willis chodí na rozličné stretnutia vojnových veteránov a podobne. Je to veľmi pekné. Dosť na tom, teda prišiel do Československa a pani Rudolfína ho čakala. No čakala, ale nešiel hneď, lebo tie jeho vojenské povinnosti. Hej, on skrátka musel zaujať nejakú tú funkciu, prevziať úlohy a tak ďalej a tak ďalej. Tak potom až po niekoľkých mesiacoch sa mu podarilo dostať na Slovensko. Stretli sa v Bratislave, v centre mesta, objali sa. No a tá láska pokračovala, ako keby to prerušenie bolo iba včera. Hej, to bolo 6 rokov. 6 rokov, pri tom prsten, hej, ten symbol a ten sľub. No takže áno, zobrali sa, bola svadba, opäť akože zdalo sa, že všetko bude v poriadku. Mladý, veľmi šikovný, úspešný dôstojník a jeho manželka. Lenže opäť nebolo to tak. Áno, ten február 1948 a hlavne tie mesiace a roky potom a práve tým západiakom, tým mužom, ktorí teda bránili Československo alebo bojovali za jeho obnovu na tom západnom fronte, prinieslo naozaj veľa doslova teda bolesti, krutosti a nespravodlivosti. A pán Petrák bol teda jeden z tých, ktorý si užil nielen tú nespravodlivosť, ale aj tú brutálnu bolesť a sadistický prístup dozorcov. Áno, bolo tam mučenie. On bol pritom väznený dvakrát. Hej. Najprv myslím, po 49. roku. A potom bol väznený v 50. rokoch. A oni sa doslova vychutnávali aj v tej psychickej bolesti. Vedeli, že kedy prichádza jeho dcera, ktorá mala asi 7 rokov vtedy, alebo 8 zo školy, maličké dievčatko. Hej, on mal vtedy prísť akurát s ňou a oni ho zatkli v tej ich nejakej predzáhradke, tam, kde bývali. On ešte chcel jej pomôcť, alebo jej ohriať obed, alebo jednoducho sa nejako rozlúčiť. Zobrali ho, dievčatko tam ostalo. Jednoducho odchádzate v takomto stave. No ale teda dosť na tom potom tie výsluchy, to mučenie a tak ďalej. Ako bolo to strašné. On vždy hovoril, že my sme prišli domov ako víťazi, ale nič sme nechceli. Chceli sme len pomáhať tejto republike, tomuto štátu. A on nie, že neprijal našu pomoc. Hej, on nás trestal za to, hej, čo sme podstúpili a čo sme priniesli. A bol z toho, nevedel sa s tým zrovnať v podstate do smrti, aj keď teda potom veľmi bol rád, že v Bratislave vznikol pamätník hrdinom západného odboja, keď vznikla tradícia, začali sa nosiť červené maky na spomienku, na pamiatku a úctu vojnovým veteránom, tak postupne sa povedal by som, zmieroval s tým, že áno, že Česko a Slovensko, teda hlavne Slovensko, lebo on ostal na Slovensku. On slúžil v Prahe,
A tým, že tam bol persona non grata a jeho manželku s dieťaťom takisto v tom 40. vysťahovali z bytu, musela rýchlo utekať domov do Bratislavy, teda do Petržalky k rodičom, tak aj on sa potom stiahol, lebo zistil, že v tej Bratislave predsa len budú ľudia možno o čosi tolerantnejší, respektíve toľko o ňom nevedia. To tak... sa vlastne stalo aj Milanovi Píkovi, že sa mu podarilo potom uchytiť sa v Bratislave, ale to je teda iný príbeh. Ale keď hovoríme ešte o Petrákovi a hovoril si o tej jeho naozaj hrdosti a guráži, tak on aj z toho nechvalne známeho Mírova, kde ho teda zavereli, sa pokúsil utiecť. Veď práve, pokúsil sa utiecť a to tiež musí byť obrovská guráž. Hej? A navyše viete, čo vám hrozí. A viete, že doma máte rodinu a tak ďalej, ale nebol ochotný skloniť tú hlavu. Hej? No potom už potom jednoducho, keď už naozaj okolo neho, tak povediac, dali trojitú ohradu, tak už to nešlo. Ale vtedy ešte stále dúfal, že sa mu podarí nejako újsť, dostať sa na západ a tak ďalej a povedať, čo sa tu deje. Ja som ho obdivoval. Hej? Obdivoval som ho a takisto aj tú jeho lásku a ona bola v podstate tá láska až do smrti. On mal, myslím, 97 rokov, keď zomrela. Jeho manželka zomrela niekoľko mesiacov po ňom. To sa tak hovorilo, že v podstate odišli spoločne. Mm-hmm. Ja si pamätám ešte, keď spomínal na ten útek, keď sme robili takú krátku reportáž spolu, tak hovorí, že ho neuveriteľným spôsobom nahnevalo, že keď už teda aj padli tie varovné výstrely a on stále ešte utekal, tak zrazu počul jedného dozorcu, ako hovorí tomu druhému, vezmi ho cez chrbát. Ako aby ho zastrelili normálne na tom úteku. Oni ho potom takzvane zviazali do toho kozelca a naozaj brutálne zbili, takže on potreboval vlastne lekárske ošetrenie, ktoré ale nedostal, takže jemu trvalo niekoľko týždňov, kým bol vôbec schopný sa znova postaviť na nohy. A ten jeho príbeh je naozaj takým veľkým príbehom takého charizmatického, gurážneho, elegantného muža. A všetci môžeme byť radi, že v centre Bratislavy má krásnu pamätnú tabulu, kde je napísané, kto to bol. Je to v slovenčine a v angličtine. Takže veľmi sa teším, že popri rôznych čumiloch a podobne, však dobre, môžu byť aj tí, je tam aj pamätná tabula presne na tej istej ulici tomuto skutočne charizmatickému mužovi. Posledný príbeh dnešného nášho podcastu sa venuje asi najznámejšej slovensko-britskej dvojici, aj keď tú dvojicu samotnú asi poznalo veľmi málo ľudí, ale všetci poznali ich syna. A je to príbeh manželov Žbirkovcov, pretože Mackyho rodičia, otec bol slovenský vojak a mama bola Britka. Mackyho otec Simon bol takej dobrodružnej povahy, nepochybne ľavicovo orientovaný, pretože išiel bojovať proti frankizmu do Španielska. Hej, bol to jeden z tých Španielákov, ktorí opäť mali tú guráž a zo Slovenska sa vybrali niekde do úplne neznámej, tisíce kilometrov vzdialenej krajiny. Bez znalosti reči, bez kontaktov bojovať skrátka za republiku. Za Španielsko, teda proti pravicovému fašistickému diktátorovi Frankovi. No, bojoval v Španielsku, bol aj akože zajatý, potom nejako vo Francúzsku, no a nakoniec bol v Británii. Hej. Pôsobil v prvej československej obrnenej brigáde. Ak si dobre pamätám, ty si vo svojej knihe ho spomínala. Áno, veliteľom tanku vlastne bol pán Fischer a on pôsobil vlastne v tom istom tanku. Dokonca majú takú jednu príhodu o tom, ako pánovi Fischerovi vlastne pustil na ruku ten ťažký poklop toho tanku. Tak to pán Fischer bol manžel pani Violi Fischerovej, áno, z knihy Mengele dievča. Úžasnú knihu. Hej, a pán Fischer potom hovoril, že v podstate to bolo viac menej jeho jediné vojnové zranenie, ako mu Žbirka pomliaždil prst. Áno. Ale ako sa zoznámil so svojou manželkou? Ty si vlastne o tom rozprával aj Mackymu však. Ja som o tom rozprával Mackymu práve na svadbe, keď sa ženil princ Harry s Meghan. Na rezidencii britskej ambasády bolo také stretnutie. My sme to pozerali na také veľkoplošnej obrazovke. On tam bol tiež so svojou Katkou. Ja som tam bol s manželkou. Ja som dlho chcel ten príbeh jeho tatka napísať. Lebo on to občas spomenie a tak ďalej, ale sú to všetko len útržky. Nikdy to nešlo do väčšej hĺbky, nikdy sme sa o tom nedozvedeli nejaké väčšie podrobnosti. Skrátka, vieme tie základné veci. A vtedy som sa s ním o tom rozhovoril a
A spýtal si sa ho, pýtam, že či vie, ako sa teda zoznámil so svojou manželkou. Že ja som viem, že v bare sa stretli, v pabe. No, on tak s tým svojím hlasom. Ale viete aj podrobnosti? No, v pabe. No, tak tedy akože mne Ajsa Domanová hovorila, že to nebolo len tak, že sa tie kde stretli a tak ďalej, že jemu pánovi Simonovi Žbirkovi, pani Ruth, padla do oka, že strašne sa s ňou chcel zoznámiť, ale nevedel slovo po anglicky. Tak drgol do Alexandra Domana, ktorý po anglicky vedel, že aby sa teraz sústredil, že niečo vypukne a že aby mu prekladal. Doman nevedel, o čo ide. A pán Žbirka sa rozhodol zaujať veľmi originálnym spôsobom. Veľmi originálnym. Ona tam bola, pani Ruth, s priateľkou, sedeli pri tom barovom pulte, ako býva v puboch zvykom v Británii. A on tam prišiel k nej a vypil jej drink. A ona ostala ako obarená, že čo to má znamenať. Že skratka... Čiže nepozval ju na drink, ale vypil ten jej. On vypil ten jej. Čo to je? Čo si to dovolujete? No on teda cez toho Domana, ktorý tlmočil pána Domana, hovorí, že no tak viete, ja by som vás chcel pozvať na drink, ale keď by som vás pozval na drink, tak vy ma odmietnete, dáte mi košom, tak ja som vám vypil ten drink, tak už nemáte ničo piť, tak ja vás pozývam na drink. No tak skutočne ju zaujal. Zaujali ju dosť. Ako, na to nezabudla a tak vznikla aj hláska. Hej, a tak nakoniec akože to pokračovalo a takisto on bol potom prirodzene odvelený. Dunkirk, severné Francúzsko, tá prvá československá obrnená brigáda, no ale po vojne sa stretli a Meky Žbirka. Hej, ale neviem toho viac. Hej, a on hovoril vtedy, že určite prídite do Prahy, Katka všetko nachystá, dobre, porozprávame sa o tom a podobne, aj fotografie. No ale vypukol COVID a tak som sa, inokedy som v Prahe často a vtedy som sa nejako nedostal. No a odrazu sme sa dozvedeli tú smutnú správu, ale ja verím, že ešte teda pani Katku Mekyho Žbirku manželku oslovím a že možno niečo dáme dokopy, že oni mali spolu tiež úplne skvelý vzťah a že jej o tom porozprával. Pálko, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa teda rozhodol s nami podeliť o tieto príbehy lásky a partnerstva, ktoré vznikli počas vojny, ale teda vydržali aj po nej, čo bolo ešte oveľa, oveľa vzácnejšie. A tých príbehov vojnových veteránov ty poznáš naozaj ešte mnoho, takže budem veľmi rada, keď ešte niekedy príjmeš to pozvanie a prídeš nám o nich porozprávať. Budem sa tešiť. Ďakujeme veľmi pekne, že si nás sledovali a počúvali. Dovidenia.